takej dávky cca kofeínu, ktorá by zabila malého koňa až veľkého poníka. Láska na Medine je dobrovoľná smlouva o nevieře. To je, že úplne ape activity, ty nepotrebuješ mať v tej hlave nič. V 16 a 17 rokoch nemáš úplne vyvinutý svoj prefrontálny kortex na to, aby si sa na to potom v 26 dokázal pozerať. Piče ešte jeden deň, keby mám, tak tam prídem, že... no, to na sere. Nemal by si chodiť srať tam, kde jedávaš. Recept, diagnóza, drama. Na chodbě už letí fáma. To je doktorská drbárna. Ahoj Simonku. Ahoj. Mým dnešním hostem je člověk s naprosto schizofrenickým kariérním plánem. Přes den vás jako budoucí anesteziolog plánuje uspat, ale v noci vás jako drumen bez DJ nenechá zamhourit žít oko, je to správné slovo vůbec? Pýtaš sa toho nesprávného. K tomu je to bývalý kulturista a medic v Šesťáku. Takže když náhodou nezabere anestezie, uspíva s pravačkou. Vítej v drbárne. Vítam. Musím povedať, že ako Slovák veľmi oceňujem slovo drbárna. Proste to nie je úplne najvhodnejšie slovo, dajme tomu, lebo u nás drbať absolútne neznamená teda nejak... ako by sme to inak povedali? Čo to je za slovo? Nejak ohovárať? Alebo niečo také? Je to ohovárať, áno. No u nás drbať môže znamenať súložiť a nadrbať sa znamená opiť sa, takže vítam v drbárne. To je krásne. Dneska si opijeme tak možná kafem, ale příště to bude něco jiného. Ale pravidla jsou takový. Dávám ti otázku, odpovídaš na ně ty a pokud bych měla i nějaké poznámky já, tak ráda se k tomu připojím. Dobré? Jasne, budem rád. A první otázka zní medic z koničky. Zázrak nebo flakáč? To jsi právě ty? Hej, teraz rozmýšľam, aká je správna odpoveď, ale ja som bol vždy taký, že som mal rád svoj život rozdelený na viacero takých svojich podkapitol, pretože ja sa veľmi rýchlo začnem niečím nudiť. Myslím, že to je ako môj primárny problém. Ja nedokážem proste dlhodobo byť sústredený a vykonávať ako keby len jednu činnosť. Ja proste potrebujem si ulietnúť do nejakých iných dimenzií tohto sveta. A celkovo si myslím, že ten život ponúka príliš veľa príležitostí a možností na to, aby sme v podstate sa venovali jednej jedinej veci. A myslím si, že sa vieme venovať niečomu naplno, aj napriek tomu, že si vieme ulietnúť niekde inde. Pre mňa je to či už fitko, alebo kamaráti, alebo tá hudba aktuálne. To je taká, dajme tomu, novšia vec, aj keď teda drum bass alebo hudba bola vždy nejakou mojou vášňou a to, že som to začal, dajme tomu, už teraz aj robiť, aj keď vlastne predbieham, to možno... sme sa k tomu mali v pláne až dostať, ale myslím si, že človek v podstate potrebuje naplňať všetky tie svoje nejaké túžby a nejaké chcenia. Nie je to len v podstate o tej nejakej práci, o tom nejakom sústredení. A keď si vieš niekde tej svojej duši ulahodiť aj inak, ako len tou nejakou poctivou prácou, alebo štúdiom, alebo niečím iným, podľa mňa potom aj za kratší čas spravíš viacej. Mne sa to ukázalo najmä pri učení. V podstate pre mňa v bežné dni, či je štátnica za deň alebo za 4 dní, tak sa snažím v podstate nájsť si čas aj na nejaké svoje rituály, proste vstať, spraviť si tie raňajky, po obede si zacvičiť, keď už nevládzem a vždy mi to tak ako keby znova zresetuje tú hlavu a myslím si, že potom fungujem o mnoho efektívnejšie. Čiže aj napriek tomu, že si napríklad nájdem 2 hodiny denne na nejaké vypnutie a ísť si dať nejaké kardio alebo sa povenovať hudbe alebo si zacvičiť, tak potom, aj keď som o 2 hodiny prišiel, tak myslím, že tie ďalšie 4 hodiny, čo sa tomu venujem, stihnem viac, ako keby som stihol, keby len sedím nad tým, pretože myslím, že tam sa už nejaká tá frustrácia zbiera. A podľa mňa práve tie koničky sú šancou, kde sa potešiť, kde si oddychnúť a kde nabrať ďalšie sily. Já právě žiju taky v tom tvrzení, že pokud člověk jede 12 hodin denně v kuse, tak má menší vytížnost z toho učení, a než člověk, co se učí 6 hodin, ale mezi tím půjde si normálně uvařit, půjde na sport, zaběhá, najde nějaký, nevím, koníček právě jak ty třeba DJuješ, já píšu hudbu nebo vymýšlím nějaké
kokotiny. Jo. Áno, ku kokotinám sa dostaneme, tým robím veľa. Ano, přesně. A že to je o dost lepší, ale moje otázka spíš teďkom by byla zaměřena na to, jak jsi vůbec dostal k tomu DJství. Jak i k tomu DJování. Chápeš to? Pro mě v hlavě, když já představím si prostě aráře, budoucího aráře, který sakra prostě jede na nějaký festiák a DJuje, tak já jsem jakože wait, what? Nie som jediný s touto záľubou. Už som sa počas svojej DJ-skej kariéry stretol s tým, že som vlastne niekde hral a prišli za mnou teda kolegovia doktori. Viacerí, akože na drum bass chodí veľmi veľa doktorov, všetkých pozdravujem do všetkých kamier. Veľmi vás ľúbim a veľmi si vás vážim a vždy ma strašne poteší, keď príde nejaký kolega. Dokonca už na jednom hraní za mnou prišla teda slečna alebo pani doktorka, ktorá mi povedala, že videla, že chcem ísť na Áro a že teda viacero jej kolegy na Áre, teda pani doktorky z Ára v Bystrici, pozdravujem. Dúfam si správne pamätám teraz. Takže oni radi chodia na drumbassové party a že teda sledujú aj môj Instagram a že keby som mal záujem, že nech tam pošlem teda žiadosť, že by ma určite radi privítali. Čiže myslím si, že viacero lekárov si rado takto niekam ulietne a práve ten drum bass je podľa mňa strašne slobodný štýl hudby a nie je to len drum bass, môže to byť techno, môže to byť reggae, môže to byť v podstate hocičo, kde ten človek práve vie úplne zahodiť nejaké tie bežné ostychy a v podstate ťažobu, najmä tomu nejakej tej náročnej práce, ktorú určite teda máme a takisto ten stres a vie tam byť naozaj, že absolútne voľný. Podľa mňa tá elektronická hudba a tá tma a to tempo a to všetko sa tak vie v tom človeku spojiť do nejakej takej úplne absolútnej slobody, že je to podľa mňa práve logické vyústenie toho, že všetko to ťažké, čo sa za ten týždeň vie v tej hlave a na tej duši nazbierať, tak práve tam sa dá že nádherne vypustiť. A ja som teda k tej drumbassovej hudbe inklinoval možno od nejakých už 16, kedy sme teda začali chodiť na festivaly a ono je to také smiešné, lebo ja som vždy tú hudbu počúval tak, že už som nad ňou premýšľal, ako by som ju hrával. Že v podstate, keď som počúval nejaké pesničky, tak bez toho, že by som niekedy už za nejakou konzolou stál, alebo že by som ju teda vlastnil, tak som vždy ju počúval tie pesničky tak, že táto pesnička znie tak, že by som ju vedel double dropnúť s touto. Aj keď som vôbec technicky nemal šajnu, jak sa to robí, nevedel som v podstate, jak funguje tá DJ-ská technika, tak vždy som nad tým takto premýšľal. Bolo to akože takým môjim snom. A už niekedy v roku 2018 alebo 2019, teda keď jedna z mojich najlepších kamarátok na tomto svete ukončila strednú školu, tak mi dala oznámko, kde napísala, že pre najlepšieho drumbassového DJ-a Simona, aj keď ja som vtedy ešte teda hrávať nevedel, ale vždy na každej party, kde sme teda boli piť na nejakom dome alebo niečom, vždy keď tam bol Bluetooth reprak, tak to automaticky muselo smerovať, že ja som sa naň pripojil a ja som púšťal pesničky. Takže už si byl DJem od střední úplně nádherně. V mojich predstavách a myšlienkach som ním už bol a v podstate niekedy v roku 2021, kedy sme sa teda konečne odhodlali, že si ešte s bývalou partnerkou kúpime teda tú konzolu a naučíme sa na tom hrať, tak vtedy to v podstate už konečne rozkvitlo. Taká moja kamoška nám vtedy ukázala, že jak sa s tým teda robí, no a odvtedy je to moja láska a moja vášeň. To je hezké. Jakože já žiju spíš v tvrzení toho, že kdo řídí hudbu na repráku, ten je DJ vždycky. Právě jak jsi říkal, ale tohle je trošku jiný level DJování. No ale k tady tomuhle já bych se zeptala rovnou i na další otázku. Jak dlouho se dá táhnout dvojitý život? Dvojitý život, to z nejakej som mal milenku a niekde v zahraničí. Ja to myslím spíš bejt academic weapon a zároveň bejt prostě člověkem, který přidává energii těm lidem potom na tom festiáku. Já miluji dramáč, já chodím na dramáč docela často, určitě 2krát za měsíc někde jsem. A mě baví i Bliss prostě v Brně, Friends, zatáhli mě teda do toho kamarádi mimo medicínu, což je akoby docela dobrý point. Ale tvojou úlohou je teraz zaťahnuť do toho ľudí v medicíně, ja to berem ako svoje životné poslanie. Já bych ráda, jenže problém je v tom, že každý prostě vždycky proti tomu něco řekne, že to je moc hlučné a tak dále. Víš co, já tam chodím s tím, že nepotřebuju pít, nepotřebuju ani žádné nepotřebuju kouřit, já si jdu opravdu užít tu hudbu a s tím, že
Jak říká moje mamka, vytancovat se, abych potom měla energie na to učení, protože vytancuje se ten stres. Áno. A já nechápu z mýho pohledu, já se vytancuju, přijdu ve 4 ráno domů a jsem jako KO a ve 12 snažím se si sednout k tomu učení a dobře, nějak jako to zvládnu. Jak to zvládaš ty? Ono zase, musíme si povedať pravdu, aká je, tých hraní nie je tak veľa, určite by som ich zvládol aj viacej, verím tomu, že sa aj namnožia do budúcna. Ono je to často také nárazové, mám pocit, že jak keby dlho nie je nič a potom zrazu vedia za jeden týždeň byť 3 akcie a vtedy je to, dajme tomu, už aj náročnejšie, ale ja neviem, proste vyslovene mne to nikdy nebralo energiu. V živote som nemal pocit, že by mi hranie alebo odohranie nejakej akcie energiu zobralo. Mňa to naozaj vždy tou energiou skôr dobije. A väčšinou sú to teda pozitívne zážitky, z ktorých dokážeš fakt dlhodobo čerpať. Teraz cez zimu som teda hral v Jasnej na horách. Ja nie som teda lyžiar, čiže som bol v podstate prvýkrát v takom veľkom lyžiarskom stredisku a bol to, že extrémny zážitok a v podstate doteraz si sem tam tak polistujem galériu a popozerám si videá, ako som vlastne hral. A doteraz tomu tak úplne neverím, musím povedať. Dokonca sa mi podarilo hrať na line-upe, že predo mnou hral Graphics, potom hral Pendulum a ja som vlastne striedal Pendulum priamo na stage, čiže sme si podávali ruku a vymieniali sme si USBčka v playeroch a v podstate Pendulum bolo, tí, čo poznáte Dramače, viete, kto je Pendulum, ale to je, ja neviem, ako keby si bol spevák a išiel si na stage po Justinovi Bieberovi. To je proste niekto, kto zadefinoval ten žáner a niekto, na kom tie generácie tých drumbassových fanúšikov vyrastli. A bol to, že extrémny zážitok, z ktorého v podstate doteraz reálne niekde vo svojej duši žijem a čerpám. A tým pádom ja si aj nedokážem predstaviť, že by ma to vyčerpalo. V podstate berie mi to nejaký čas, ktorý musím tomu venovať, lenže opäť to v podstate, ja mám pocit, že to úplne zaberá inú časť mozgu. To učenie a tá práca ti žere nejakú časť tvojho mozgu, ale aj keď potom po nejakých hodinách učenia napríklad sadnem za to, že idem večer robiť set, lebo ja sa väčšinou učím, že ráno a po obede. Ako sa začína stmievať, tak moja produktivita ide, že... To sme na tom stejne, no, protože ja taky se učím od 7 od rána. Ja aj od 4 od rána niekedy. Tohle to ne. Tohle zase ako v klidu. Keď už horí pod ričou, tak aj o 4 ráno som vstával veľakrát za učenie. Pozdravujem mojich spolubývajúcich na internát, ktorí museli chodiť spávať na iné izby, alebo ja spať na inú izbu, aby som ich ráno nezabudil, keď som o 4 ráno stával sa učiť. Čiže stáva sa aj také, ale v podstate tým pádom ja sa učím, že do obeda. Po obede sa najem, potom príde nejaký calm down, ešte si dám jednu kávu, ešte sa poučím 2-3 hoďky, príde nejaká 4. hodina večer, vtedy už začínam mať, že totálny šalát v hlave, že už v podstate prečítam vetu a neviem ju zopakovať. Vtedy sa všetko zavre, jakmile sa mi začne motať jazyk a hlava, všetko sa zatvára. Napijem sa pre tréningovky takej dávky cca kofeínu, ktorá by zabila malého koňa až veľkého poníka a idem do posilky, tam si zacvičím, v gyme si zoberiem tieto sluchatka, tie si dám na hlavu a pustím si tam Dramače, tie počúvam, porozmýšľam v podstate, ja cvičím a zároveň popri cvičení počúvam hudbu, ktorú si ja v hlave spájam, že čo s čím by znelo dobre, ktorým trackom by som sa dotváral, ktorým by som robil prechody. Ja si to niekedy aj zapisujem normálne do poznámok na telefóne, prídem domov, ešte tá eufória a tie endorfíny z posilky mi dovolia poučiť sa 2-3 hodiny, čiže máme nejakých 8 hodín večer a potom si sadnem a na hoďku si porobím hudbu na hodinu a pol. Keď nie je akcia žiadna v dohľadne, tak si idem lahnúť. Keď mám nejaké akcie v dohľadne, tak si proste sadnem, na 2 hodiny si porobím hudbu. Čo stihnem, to stihnem, čo vládzem, to vládzem, posedím si nad tým, ale ja mám pocit, že mi to vôbec ako keby nežere tú istú časť mozgu, čo mi žralo to učenie. Že napriek tomu, že učiť som sa už nezvládal, tak v podstate sadol som za tú hudbu a ako keby tá energia je zrazu nová, že to je v podstate ako keby iné vrecuško energie, z ktorej čerpáš, pretože takisto napríklad to cvičenie v posilke, keď som že absolútne unavený z cvičenia, tak si idem zacvičiť do posilky a ja že vládzem extrémne.
lebo zrazu je to v podstate extrémna úľava, pretože je to nejaký pohyb monotónny fyzicky, pri ktorom vôbec nemusíš rozmýšľať. To je, že úplne ape activity, ty nepotrebuješ mať v tej hlave nič. No ale nezapomínej na to, že říká se, že při cvičení je potřeba přemýšlet nad tím svalem a já jakmile to začínám dělat, tak sakra, já si říkám, ty vole, cvičíme gluteus minimus nebo maximus. Sakra, mám si to nějak nohu posunout doprava nebo doleva. Víš, takže mi přijde, že stejně nad tím přemýšlíš. Tak toto je asi tým, že ja cvičím vlastne 14 rokov, kedy v podstate od nejakých 14-15 rokov som do 19 robil súťažnú kulturistiku a ja mám teda odcvičené... To je taká další side quest teda, ja som úplne dobře. No to mal byť kedysi main quest, akože ja som vyslovene, ja som natáčal videá na YouTube v roku 2016, 17, 18 som natáčal proste vlogy, jak ja si varím jedlo, jak ja chodím na súťaže. Proste ja som mal kedysi bodybuilding Instagram, bodybuilding YouTube. No a co sa teda si zmenilo? Nič, proste už sa tá kapitola uzavrela. Ja som vyhral majstrovstvo Slovenska v kulturistike, bol som na nejakých súťažiach aj tu v Česku a jak to bolo celým môjim životom, tak to tým zrazu prestalo byť. A to sa môže stať kľudne s hocičím, podľa mňa. To, že dneska sme veľkí medici a budúci doktori, neznamená, že za 20 rokov nebudeš, neviem, pekárka, nebudeš doma si vypekať a proste medicínu necháš niekde za chrbtom, pretože to už proste vyprší. A podľa mňa, keď raz niečo vyprší, tak nemá zmysel to síliť. Podľa mňa by sme to mali robiť vtedy, keď nás to baví a keď nás to naplňa. A tá kulturistika bola niečo, čo som si myslel, že sa tým budem živiť a zrazu prišiel nejaký moment, kedy ma prijali na medicínu. Tam som vedel, že chcem ísť, ale úprimne ja som si myslel, že ja budem študovať medicínu, ja popri nej budem robiť súťažnú kulturistiku a v podstate, že to, čo sa naučím na medicíne, využijem pre svoje zlepšovanie v kulturistike a že ako side quest ďalší budem robiť trénera ďalším kulturistom a budem im pomáhať v podstate s tou chémiou, ktorá ku kulturistike patrí, aby to robili zdravo. Pretože samozrejme, steroidy sú súčasť súťažnej kulturistiky a ako už kulturista, ktorý som v tom bol, som vedel, že v podstate tie kúry, ktoré užívajú tí kulturisti súťažní, im spisujú ľudia, ktorí majú, že kuchár čašník trojročku vyštudovanú a v živote nevideli chemický vzorec proste vody a nemajú šancu komplexne uchopiť tú problematiku. Čiže ja som si myslel, že toto bude môj život úprimne. A ja som si najprv myslel, že mňa ani na medicínu v živote nezoberú. Čiže ja som rátal s tým, že budem súťažný kulturista a nezoberú ma na medicínu, potom ma tam zobrali a potom som si zrazu povedal, že už ma tá kulturistika proste prestala baviť. A normálne sa mi to zrazu z nejakým prirodzeným postupom sa mi to prestalo páčiť. Aj tá moja veľká postava sa mi prestala páčiť, ja som schudol takmer 20 kg od vtedy. OK. Ja som mal takmer 110 kg, keď som mal akože maximum tej kulturistickej hmoty, ale to som mal, že taký krk a takú hlavu jak televízor, vieš, čiže ako ja som bol vyslovene, že... Ty bych si měla kouknout na tvý videa. To normálne tam najdu niekde. Ja som to asi dal archivovať, sa priznal, lebo zase... Ja si razím cestu toho, že mi je jedno, čo si kto o mne myslí, ale na hento by som sa nezvládol ani ja pozerať zase, lebo... V 16 a 17 rokoch nemáš úplne vyvinutý svoj prefrontálny kortex na to, aby si sa na to potom v 26 dokázal pozerať. Všichni my máme docela archivovaných dopisů a příspěvků a všeho možného videa na YouTube samozřejmě. Podľa mňa taky toho mám docela dosť. No, to bolo verejné, takže ja som si povedal, že OK, nie na všetko by som musel byť hrdý. Takže toto sme dali preč. To už je iba mojou spomienkou, ale pozerám si to, keď raz budem starý a určite mi kvapne slzička. Jo, určitě to bude sranda. Dobře, já děkuji, to byla krásná odpověď a já se zeptám na takovou lehce provokativní otázku. No, potom ne. Říká se, že láska na Medině je dobrovolná smlouva o nevěře. A já to mám ze svýho holčičího pohledu. To sa u vás hovorí? V Čechách? Toto takto vás funguje? No, říká se, že nemělo by se chodit, ne, že nemělo by se chodit, ale ob jedného člověka určitě, když holka začne
chodit s doktorem anebo s medikem, tak prostě dobrovolně podepisuje smlouvu o podvádění. To sa inak hovorí o DJ-och primárne. Takže ja som v tom prípade, že taký red flag, že dovidenia. O DJ-och sa toto hovorí, že vo veľkom, ale tak tam mi to aspoň dáva zmysel. Ale akože hej, ono dáva to zmysel, dajme tomu aj u tých lekárov. No to se říká, že jakoby, že v té nemocnici, že primárně, že nemocnice je prostě velký bordel. Jo, a já to nemyslím, nechci nikoho urazit samozřejmě nebo něco takového, ale já mám své zkušenosti a nejsou úplně dobré ty zkušenosti a právě na tohle navážím i otázku, jaké jsou plusy a minusy chození s medičkou a s medikem. Ako ja neviem, ja som teda, však o tomto sme sa bavili aj súkromne, ja som ti hovoril teda, že som mal vzťahy aj teda s spolužiačkami, akože s medičkami a ono to vôbec nekrachlo, napríklad v mojom prípade na tomto, to bolo akože čisto na nejakých v mojej skúsenosti to nekrachlo ani kvôli učeniu, ani kvôli nejakej časovej náročnosti, ani kvôli podvádzaniu, ani kvôli ničomu takémuto, čiže neviem, nemyslím si, že je tam nejaká vyššia tá šanca toho podvádzania, neviem, akože toto absolútne nikdy nevošlo do mojej mozgovne, že niečo takéto by sa vôbec hovorilo, neviem, že či teda je to ako keby skôr taká vaša dievčenská prúpovídka, hej, že možno to funguje akože tak, že ženy tak vnímajú lekárov, ja neviem, a to by akože dávalo v istých medziach zmysel, pretože predsa len tie nemocnice sú extrémne ženské prostredie a akože ja zažil som teda aj narážky na mňa ako na muža v nemocnici zo strany zamestnankyň, hej, napríklad sestier alebo aj asi len sestier, asi lekárok nikdy. Neviem, a čiže môže byť, že pre toho muža je to nejakým ako keby spôsobom také provokatívne prostredie. Neviem, že či ako kvôli tomu to sa o tom provokatívne hovorí. prostredie, zase pozor na slova, tady ja som podľa mňa ženy tady nebudú spokojení úplne. Ja neviem, či, ale ja sa len snažím pochopiť, že prečo by to tak malo byť, lebo akože ja teda ako budúci lekár sa nevnímam tak, že by mi to malo nejak podsúvať to, že by som mal podvádzať svoju partnerku kvôli tomu, alebo že by mi to malo nejak uľahčovať, alebo niečo, neviem, že lebo ja som sa úprimne s týmto názorom nestretol, preto akože sa to snažím teraz nejak za pochodu uchopiť a akože počul som samozrejme o nejakých teda prípadoch, že ako boli nejaké veci sa udiali, nie úplne také, čo by sa museli. Já tě na chvilku jenom přeruším, protože já mám na to krásný příklad. No. Já jsem se psala s kamarádem a on mě posílal právě video, že kouká zrovna na seriál o doktorech. Je to český seriál. Já se za boha nepamatuju, jak se jmenuje, ale poslal mi... 550 milionů seriálů o doktoroch, myslíš? Ale poslal mi přesně 10 sekund, ve kterých právě bylo zahrnuto, že bylo prostě sestřička a doktor v místnosti se líbají, otevírají se dveře, přichází jiná sestřička, ty samozřejmě... To se přidala. To by bylo teda už pro Českou televizi dobře. Takže otvírají se dveře, ona tam přišla, uviděla to samozřejmě, že ježišmarja, utekl doktor a ta sestřička říká té první, která se líbala s tím doktorem, že hele, není on náhodou ženatý? A ta druhá sestřička, však víš, jak to chodí. A já jsem byl jako, že sakra. Když už to je i v seriálu. A tak práve, že v tých seriáloch mi to dáva zmysel, lebo však o niečom to musí byť a no, akože jasne, asi to nebude reality, asi to nebude o laparoskopických cholecystektomiách, vieš, že zase, štvrté číslo dneska. Prečo to nikto nepozerá? Nechápem. Takže musí tam byť asi nejaká dráma ale či je to založené na realite, asi uvidíme, keď tam vojdeme do tých nemocníc bližšie, lebo ja teda mám odpracované v nemocnici aj na oddelení, aj v súkromnej nemocnici, aj v ambulantných nejakých teda sférach. Ja už som si odrobil toho dosť, dajme tomu. Čiže k niečomu som pričuchol, ale zase to je vždy také, že prídeš tam, si tam jednu nočnú a zase týždeň tam nie si, čiže zase do tých úplných nemocničných drbov nie si takto ponorený, takže toto asi budem vedieť lepšie zhodnotiť neskôr, ale podľa mňa, kým sme medici, kým sme na škole, tak nevidím dôvod, prečo by to ako malo byť v nejakých takých, akože v nejakých vyšších
percentách ako na iných školách alebo u iných ľudí, takže ja s týmto asi nesúhlasím, ale nesúhlasím z toho zo svojho pohľadu, lebo ja neviem, čo sa týka tohto podvádzania, je to podľa mňa také, že keď to niekto chce robiť, tak to bude robiť a keď to niekto nechce robiť, tak to nebude robiť. A je jedno, či si DJ, či si lekár, či si v čisto ženskom kolektíve alebo v hociakom, je to v podstate asi jedno, myslím, že to je o povahe. A tým, že aj lekári a celkovo ľudia, čo robia teda v tých nemocniciach, sú povahy z úplne všetkých spektier. Ja som si myslel, že keď som išiel na medicínu, že to bude v podstate ako keby nejaká taká sebranka nejakej intelektuálnej elity ľudí, ale časom som prišiel na to, že to tak nie je, že tí ľudia sú rôzni, sú tam z rôznych dôvodov, niekto je tam kvôli tomu, že mu to vybrala rodina, niekto je tam kvôli tomu, že nevedel kam inám ísť, niekto je tam kvôli tomu, že si chce zarobiť peniažky, niekto je tam kvôli tomu, že ho fascinuje tá práca, niekto chce robiť vedu, niekto chce učiť. To spektrum tých dôvodov je široké a to spektrum tých osobností je ešte širšie, čiže nejak si asi nemyslím, že by to bolo nejakým pravidlom a verím tomu, že to teda nie je. A ak s tým má niekto takéto skúsenosti, tak ma to teda mrzí, no. No, to je v pohodě. Ale já se vrátím k té otázce, jaký jsou teda plusy a minusy chození s medičkou. A jestli bys raději, jakože... Ty si říkal, že nerozešli jste se kvůli studijním důvodům anebo kvůli podvádzení. Můžeme klidně odstranit stranu, ale jaký to je? Protože já mám taky zkušenosti, jak chození s medikem a teďkom chodím právě s klukem, který je úplně mimo medicínu. A já jsem se smála, když jsem se s ním bavil o tom, že ty máš přijít a že budu se s tebou o tom bavit a on říká, hej, to bys mohla mě tam pozvat třeba, já bych se rád vyjadřil k tomu. A já jsem mu řekla, no tak teda, jaký to nikoho nezaujíma. Přesně. Co si myslíš? Přesně. A on mi říká, hele, já bych se rád vyjadřil. A já říkám, no tak mi řekni, jaký teda plusem je to schození s medičkou. A on mi řekne, občas neprší. A záleží na tom, za jak dlouho je zkouška. A já, Takže víš, takže každý má svůj názor. Jaký ty máš názor na medičky? A já bych teda potom se vyjadřila ohledně mediku a nemediku. Ako ja som mal väčšinou problém primárne s tým, že ja som teda dosť taký zvláštny človek a tieto moje rôzne... ja ako mám rôzne nejaké záľuby, ktoré sa vo mne bijú, vo mne sa bije aj celkom dosť osobností. Ja som niekedy dosť taký ustrelený, mám strašne ofenzívny humor, absolútne nekorektný. Akože tie videá, čo dávam na Instagram, to je, že absolútne slabý odvar toho. Ja si sem tam trošku uletím, ale to je, že úplne cenzurované oproti tomu, čo mne sa deje v hlave, tam je, že totálny shitstorm, to proste, keby ste videli, tak to by ste niekedy neuverili. A ja som si akože väčšinou s medičkami, nejakými kolegyňami skôr nerozumel v takýchto tých osobnostných veciach. Aj v tých mojich záľubách, akože čo sa týka tej hudby a chodenia na nejaké hudobné festivály a v týchto záľubách ja mám... Väčšina mojich kamarátov nie sú z medicíny, väčšinou sú to teda moji starí kamoši z Prievidze, Bratislavy a takto, s ktorými sa teda chodíme aj opustiť na rôzne podujatia, kde sa teda ľudia s podobným mentálnym postihnutím ako som ja, tak tam sa stretávame a my si tam potom tancujeme a tam sa bavíme. A akože primárne ja som si keď už tak s medičkami nerozumel kvôli tomuto, a ja ani veľmi som nejak asi ani nemal snahu do tých ako okruhov nejak sa bližšie ponárať a zapadnúť. Možno veľa kolegyňam krivdím, pretože možno by som zistil, že by som si s viacerými z nich v tomto rozumel, ale neviem, nejak som do toho úplne nevždy sa ponoril, lebo strašne často, čo mne vadilo, tak sa v kruhu medikov rieši tá medicína dookola a dookola a dookola. Skoušky, skripta, otázky, kolik máš toho, kolik ti toho zbýva. A podľa mňa tým ľuďom z toho zadrbáva absolútne. No mňa taky, proto ja teď jsem hlavně jako mimo medicínu, protože se bavím s lidmi, jenom svoju malou omezenou skupinku lidí, se kterými se o tom bavím.
Ja čo mám teda medikov, kamarátov, tak to sú moji spolubývajúci, moji chlapci z izby a to sú teda takí v tomto podobné typy ako ja, že tá medicína, my ju berieme vážne, my máme dobré známky, ja aj napriek tomu, že vyzerám, že som hlupý, ja som sa vždy poctivo učil a vždy som sa akože snažil, ja som mával väčšinou aj prospechové štipendia, takže ako ja som naozaj ačkar, ale ako keby som nikdy nepovažoval tú medicínu za moju osobnosť. Ja som nikdy nedovolil tomu, aby sa zo mňa stal len medic. Že ja som medic a jediné, nad čím rozmýšľam, je medicína a jediné, čo mi šrotuje v hlave, je medicína a dá sa so mnou rozprávať len o tomto a viem ti povedať, kto ma kedy učil, z čoho mám kedy zápočet a koľko som sa na čo učil, ale moja ostatná osobnosť opadáva. Ja viem, že tí ľudia majú svoju hĺbku a že každý má tú svoju osobnosť a nejaké svoje pocity a dojmy a túžby a bolesti a rôzne veci, ktoré sú zaujímavé podľa mňa na ľuďoch. To je to, čo nás robí ľuďmi a keď sa toto všetko utlačí do pozadia a jediné, čo ostáva v tej tvojej hlave je tá medicína a tá robota. A to je jedno, či medicína, proste niekto rieši teraz krypto a celý jeho život je, koľko má teraz bitcoin a koľko mal včera a koľko mu zarába jeho AI OnlyFanska dneska. A proste keď celý tvoj život sa začne točiť okolo tvojej práce alebo okolo nejakej jednej veci, tak ty úplne sa uzatváraš voči všetkému tomu, čo ten svet ponúka a to je jediné, čo som ako ja mal pocit, že mi v tých medických kolektívoch bavilo, lebo my keď sme... Vadilo. Ja si říkal, bavilo. Proste sme len sedeli a už sme boli takí dobrí dvojdňoví a na raňajky sme 2 dni po sebe mali len tvrdý chlad s pivom, takže už sme mali tak 6 IQ v súčte. Přišel domů a napsal prostě na tabuli: v naší době lidi kolonizují Mars, takže neříkej, že to nejde. Na konci šestaku čaká ma teda posledná štátnica a nikdy v živote, to vám hovorím všetkým, v živote nestihnete tak, jak ste chceli niečo. Nikdy. Proste neexistuje. Jsem se na něco zeptala. Vypadne ti něco z hlavy. Studuješ 5 let tu školu, máš mega moc předmětů a zaznělo: Sofie, pojď jako na medicíně bys měla už tohle umět. No piče. Vystresujete jeden druhýho, Asi bude to na hovno, nedělejte to.